Zdravím, dobrý deň. Vidím, rozmýšľal som, že ako to poňať a vidím, že sú tu nielen začínajúci programátori, ale aj experti, ktorí sa vyznajú do funkcionálneho programovania, čo ma veľmi príjemne prekvapilo. A poprosím ale tých expertov, aby mali trochu strpenia. Toto bude viac menej motivačná prednáška, čo sa týka Pythonu a hardvéru. Chcel by som ukázať zo pár aplikácií a ako vlastne začať s vývojom hardvéru. Takisto motivovať začínajúcich programátorov, aby sa toho nebáli, lebo myslím si, a to by mal byť aj záver tejto prednášky, že hranice medzi softvérovým vývojom a hardvérovým vývojom sa stierajú. A ukážem v zápätí, že prečo. Tuto je zhruba osnova, že čo by sme mohli dnes stihnúť. Ešte si zapnem stopky. A toto je takisto experiment, kde budete vidieť, že snažím sa veľa vecí dať dokopy do live streamu, vrátane webkamery. Ak by ste náhodou niečo nevideli alebo nestiali, kľudne zdvihnite ruku a zakričte. Každý z vás sa stretol s dronmi a s robotmi. Tu dávam len príklad niečoho, čo sa dá dnes spraviť doma za víkend, čo je v podstate nepredstaviteľné, ale ak si človek kúpi taký kit, tak má tam všetko potrebné, čo na to potrebuje. A drony sú veľmi obľúbenou témou dnes a naozaj nie je to až tak úplne komplikované, ale zase ani príliš jednoduché. Každopádne pre každého programátora alebo technika je toto spraviteľné za víkend s nejakým návodom z YouTube. A k tomu by som rád ukázal takýto mikrokontroler, ktorý má vývody na rôzne senzory a takisto servá alebo vrtule. Tento sa volá PixHawk a je to mikroprocesor z rady ARM a ten ARM je vlastne technológia, ktorá sa licencuje rôznym výrobcom mikrokontrolerov, mikročipov. Tento pilot sa dá využiť na rôzne spôsoby a dá sa dokonca naprogramovať, aby bol úplne autonómny. Neskúšal som zatiaľ, ale viem, že pomocou dobrého GPS signálu, prípadne Wi-Fi sa to dá ovládať a predprogramovať priamo na mape, na Google mapách a má to letieť samostatne. Ďalším motivátorom, čo je pre mňa veľmi dôležité, je open source hardware a open source hardware používaný v laboratóriách. Keďže som chemický inžinier, tak ma veľmi baví hrať sa v laboratóriu a tak som sa pustil do práce a začal som sa učiť vlastne programovať hardware na tom, že som si spravil vlastný spektrometer. A tuto vidíte, že o pár rokov neskôr už viete spraviť mikroskop z Raspberry Pi alebo iné centrifugu, pipetu. Každý si to môže vytlačiť na 3D tlačiarni, prípadne nadizajnovať vlastné laboratórium v podstate za minimálne náklady a s tým, že návody sú voľne dostupné. Čo je dostupné sú aj kódy. Toto je ukážka toho, že čo sa podarilo. Je to viac šťastie ako skill, ale tamto zariadenie je vlastne spektrometer na meranie svetla, čo som spravil v podstate za 9 mesiacov práce a potom neskôr sa mi to podarilo dodať do rôznych laboratórií na svete. Toto je študentka zo strednej školy zo Singapuru. Robili náhodou expedíciu na Antarktídu, tak som ich podporil a oni mi za to poslali fotku z Antarktídy. A napravo je zariadenie na mikrosatelitoch. Dva z nich nesú tento spektrometer v upravenej podobe a tie satelity lietali asi 4 mesiace na nízkom orbite, potom zhoreli. A veľmi sa teším, že tento rok máme slovenskú družicu, ktorá určite poletí do vesmíru a budem rád, keď sa to podarí. Ako začať? Tak tu som si pripravil prehľad mikrokontrolérov. Najprv treba vybrať hardware, na ktorom sa bude vyvíjať. Tam hore je link na Make Magazine, kde spravili prehľad dosiek. Nie sú tam všetky, ale tuto som vybral
tie základné, ktoré stúpajú podľa náročnosti alebo podľa taktu procesoru alebo podľa toho, že čo sa s tým všetko dá robiť. Tie vyššie ako Arduino Nano, Arduino alebo Arduino Uno má procesor, ktorý beží zhruba na 16 MHz. Sú aj novšie typy, ale toto je jeden z tých jednoduchších. 8-bitový počítač a dajú sa s tým spraviť ozaj zázraky. Ďalší je Embed, ktorý beží na 168 MHz, je to od NXP. Ten Embed má výhodu takú, že sa dá kompilovať v C-čku a to C-čko je ako vývojové prostredie na webe. Keď si zadáte Embed do Google, tak vám to tam vyhodí. C-čko, C++ a dá sa s tým nakodiť pomerne veľa, pretože je tam funkcia vyhľadávania knižníc. Čiže ak si kúpite senzor, napríklad na meranie tlaku vzduchu, zadáte typ senzoru a keď vám nevyhodí práve ten typ tlakomeru, tak určite nejaký podobný. Je tam komunita okolo do 20 000 ľudí a samotný ARM podporil túto snahu. Takže funguje to tak, že na webe v prehliadači máte C++ editor. Keď kliknete skompilovať, tak vám skompiluje na serveroch a hodí vám binárku, ktorú napalíte na to zariadenie. Rozmýšľam, nemám to tu. P-board. Tu sa dostávame k tým počítačom alebo mikrokontrolerom, ktoré vedia spúšťať kód v interaktívnom REPL riadku. Čiže výhoda týchto počítačov je potom, že viete editovať priamo a budem ukazovať, že ako. Embed vyzerá zhruba takto. Každý mikrokontroler je vlastne založený na procesore a ten procesor od 8 až po 32 bitové, teraz už sú aj 64 bitové prvé, má piny. Tie piny sa dajú ovládať a majú rôzne funkcie. Základ hardverov vývoja je GPIO pin, čo je vlastne pin, ktorý si môžete nastaviť ako 0 a 1. Potom všetko sa odvíja od toho a ukážem vám neskôr, že ako to funguje. Raspberry Pi Zero sa preslavil tým, že je pomerne malý a stojí $5. Okrem toho vie bežať Linuxové distribúcie na ARME a má tam SD kartu, vývod na HDMI, čiže je to taký skoro ako keby full počítač bez klavesnice, bez Wi-Fi. To je tá nevýhoda. REPL, Read, Eval, Print, Loop. Skúsim naštartovať kameru a ukázať vám, že ako to beží. Tu máme riadok, ktorý... Teraz tá kamera. Kamera. Tuto je zariadenie, myslím, že to vidíte, ktoré som si pripravil. Je to vlastne podobný ARM procesor, ktorý beží na tej Pi doske. Inak... Toto je originál P-board, P-doska, ktorá beží MicroPython. To asi chcete všetci vidieť, ale ja vás budem napínať. Zatiaľ vám to ešte neukážem tak úplne dopodrobne. Ale tu je doska, ktorú sme si pripravili my a na tejto strane má SD kartu. A tam vidíte procesor a okrem toho sú tam ďalšie nejaké napájacie obvody. Je to pripojené na terminál a teraz ako sa k tomu pripojím, tak pripojím sa pomocou PicoComu alebo Minicomu, kde toto zariadenie je vlastne device. MicroPython sa mi objaví tu a ako viem, že viem na tom počítač, tak napíšem 1 plus 2, vyhodí mi to výsledok. To je vlastne výhoda toho REPLu, že viem rovno evaluovať príkazy v príkazovom riadku. A keď sa pomýlim, že zabudnem napríklad zátvorku, tak by mi mal vyhodiť chybu. Rozmýšľam, že ako tam nahodiť chybu. To sa mi nepodarí, ale skúsim niečo na tento spôsob.
Takže priamo vidím chybu, keď spravím chybu, čo je vynikajúca vec. Nemusím strácať čas kompilovaním a tým pádom je to obrovská výhoda a úspora času. Ako všetci viete, najdrahší na vývoji hardvery je čas. Tu sa dostávame k niečomu, čo je nové. A 20. marca BBC pušne na trh, zadarmo, asi 1 000 000 takýchto mikropočítačov. Čo je fantastická vec, pretože keď sa pýtame, že čo, teraz budem trochu politický, ale keď sa pýtame, čo Slovensko potrebuje, tak nepotrebuje nových politikov, potrebuje ľudí ako ste vy, ktorí sa vyznajú v programovaní, ktorí vedia vytvoriť zaujímavé nové pracovné príležitosti. UK to zobralo po svojom a vo veľkom zobralo 1 000 000 takýchto dosiek a rozdá ich na základných stredných školách. Beží tam okrem JavaScriptu a nejakého Microsoft C, C++ aj MicroPython, čo je opäť fantastická vec. A myslím si, že oproti tým iným editorom to poskytuje práve tú výhodu, že človek okamžite vidí, čo sa s tou doskou deje. Takto vyzerá ich web stránka. A vidíte, že je to zamerané priamo pre učiteľov a základoškolákov, stredoškolákov. Ale nenechajte sa oklamať farebnými obrázkami. Má to dokonca aj Bluetooth, čiže si viete nakodiť priamo aplikáciu s hardverom na váš telefón. A to už sa dostávame do takej veľmi profesionálnej komerčnej sféry. Takto vyzerá editor s JavaScriptom a skúsim ukázať, že naživo, ako to funguje. Je tam simulátor. Tuto vpravo vidíte dosku, ktorá je vlastne simulovaná. Tu sú nejaké príkazy a tuto vidím, že mám tu nejaký string prepravený. Vľavo dole, keď kliknem run, tak by to malo začať bežať, ak sme pripojení na internet. Hej, už by to malo bežať. A tu vidíte vlastne na poli 5x5 letká, že ukazuje to nejakú hlášku. Okrem tohto displeja sa dá pripojiť externý displej, alebo sa to dá napojiť cez terminál na počítač. Má to nejaký akcelerátor v sebe, Bluetooth, sem dole sa dajú zapnúť baterky a rôzne senzory, takže ozaj toto bude veľmi, veľmi vynikajúca vec. Otázka je, ako to dotiahnuť sem na Slovensko. A keď poznáte niekoho tam hore, že 1 000 000 kusov by sme vedeli kúpiť, nám bude stačiť, čo ja viem, 200 000, spravme to, dotiahneme to na Slovensko. Toto je mikropythonovský editor. Zatiaľ nepodporuje priamo ten REPL, čiže tu si naprogramujete vec, stiahnete si to vo forme binárneho kódu do tej mikropython dosky a potom viete programovať. A ďalšou z doskou je Esperino, ktorá len v skratke beží JavaScript na mikrokontrolery a to má určité výhody, lepšie sa s tým programujú napríklad webové aplikácie. Toto je editor a ten editor som skúsil adaptovať práve na túto mikropython dosku, zatiaľ sa mi to nepodarilo, ale minimálne čo viem je ukázať cez to webkameru. No a tu sa dostávame k tej mikropython doske. Mikropython sa objavil od tohto pána, Damien George z UK, spravil kampaň na Kickstartery a podarilo sa mu tam vyzbierať cez 100 000 eur. Vyrobil tam nejakých okolo 2000 dosiek a to tým vlastne naštartoval taký ten Python na hardvery. Není to úplne kompletný Python, ale je to Python 3, ktorý si môžete pozrieť na mikropython.org. A táto doska, mám ju aj tu, obsahuje jeden ARM procesor od firmy STM. A funguje to fenomenálne, povedal by som, že až bez bugov. A čiže dá sa na tom robiť naozaj veľa.
A teraz, že čo sa s tým dá robiť, tak drony by som na tom možno nerobil, pretože Python má takú tú jednu nešťastnú alebo šťastnú vlastnosť, že má zabudovaný garbage collector. Čiže ak máte repo, čiže shell, príkazový riadok, tak nemáte skompilovaný kód a neviete ten kód púšťať v reálnom čase alebo skoro reálnom čase. Čiže môže sa vám stať, že počas behu programu vám na chvíľku pozastaví beh programu, poupratuje a potom o napríklad 20 milisekúnd, 50 milisekúnd pokračuje. To by bolo fajn pre aplikácie, ale pre drony by ste to museli nejak ošetriť, aby vám neprestali sa vrtule točiť na 50 milisekúnd. To môže byť dosť fatálne. Dá sa to ale určite obísť. Zatiaľ neviem ako, ale je to riešiteľné. Tu je prehľad, že fórum micropython.org, na tomto fóre si viete prečítať o vývoji na tom mikropitóne, spýtať sa otázky a väčšinou odpovedajú do 6 hodín, čo je naozaj vynikajúca vec. Okrem toho mikropitónu, tej základnej dosky sa potom objavili ďalšie a skúsim vám ukázať, že aké. Toto je teda tá originálna doska, kde tu sa dá z tejto strany, tu sa dá strčiť SD karta, čiže to má file systém FAT32, tu je procesor, tu sú nejaké užívateľské tlačítka, reset tlačítko a tu ide mikro SD kábel na USB. Obsahuje to v sebe akcelerátor, čiže viete s tým nakláňaním zisťovať polohu. Ďalšia z dosiek je VIPI. VIPI sa, áno, VIPI sa objavilo neskôr a je to založené na Texas Instruments procesore. Obsahuje to Wi-Fi-nu a Python. Tuto sa objavilo teraz na Kickstarteri LOPI a LOPI je nové LoRa rádio, ktoré má dostreliť údajne 40 km, čiže ak chcete na záhrade mať nejakú svoju meteostaničku ako môj kolega, tak sa s tým dá spraviť takéto niečo. Teraz prednedávnom Damien George tiež aplikoval Python na takúto dosku SP8266. Toto sa rozšírilo ako oheň po celom svete, lebo na tejto doske sa dá spraviť dokonca aj to, že ak tam pripojíte káblik, tak viete na farebný televízor streamovať nejaké obrázky, dokonca aj farebne. Čiže je to úžasná vec a veľmi dobre sa to hackuje. Čiže onedlho, najmä tomu o 2 mesiace, budete vedieť na tejto doske robiť maličké servery a pripájať sa na to cez internet. Inak toto by malo byť lepšie ako ten VIPI, pretože je to univerzálnejšie, má to väčšiu pamäť a tak ďalej. Čiže toto je tá PI doska a rovno by som prešiel teda k tomu demo. Rozmýšľam, že ako to spraviť. Toto sú nástroje, ktoré používam. MicroPython, ktorý sa dá stiahnuť, skompilovať, nainštalovať, alebo si kúpite tú dosku a priamo tam sa to dá spustiť. Minicom alebo Picocom a Sublime Text. Naštartujem teda Sublime Text. Tu mám predpripravené nejaké to demo. Tuto vám ukážem konzolu a tuto skúsim ešte tú webkameru. Čiže tuto mám súbor a keď zapojím to zariadenie do USB kábla, tak sa mi objaví flash drive. Ten flash drive mám tu a tvári sa to ako klasický flash disk, ale môžete si to preprogramovať, aby sa to tvárilo napríklad aj ako myš. Sú tam nahrané nejaké súbory, hlavný súbor je ten main a v tom maine mám predpripravené nejaké import
ty. Vyzerá to asi takto, že začneme import PIB, import PIN a nejaké timery. Teraz keď to skopírujem, tak už to mám, už mám v termináli PIB a pracujem priamo na tom mikrokontroleri. Teraz, keď neviem, čo ďalej, tak stlačím help. A help nám ukáže, že čo sa dá s tým robiť. Keď napíšem PIB info, tak dostanem informácie o tom zariadení, kde najdôležitejšie je asi obsah v obsadenej a voľnej pamäte. A mám tam potom ďalšie funkcionality, z ktorých najdôležitejší je asi ten PIN. A keď skúsim help, tak by mi to malo vypísať, že ako tie PINy ovládam. A môžem ich ovládať tým, že si nejaký inicializujem, prepnem ho na low alebo high, čiže ho zapnem alebo vypnem. Čiže čo sa deje, je jedna z tých nožičiek sa buď zapne alebo vypne. A tu som si už pripravil nejakú klasu na ten PIN, aby som ho vedel zapínať príkazom on alebo off alebo toggle prepnúť. Ďalej tam mám pripravenú klasu, že je LEDka. A LEDka je vlastne LED dioda, svetelná dioda, ktorá sa dá zapnúť, vypnúť. A poďme priamo na to demo. Čiže keď sa pozriem na to zariadenie, mám tu niečo, čo mi svieti. Teraz skúsim, potrebujem tri ruky. Skúsim zapnúť tú LEDku a vidíte, že mi svieti tá červená. Lebo som to zapol priamo z terminálu. Nie, ďakujem. A teraz tu mám, vypnem tie LEDky, aby to bolo lepšie. To základné demo REPL vyzerá asi takto, to, čo už som ukázal, 1 plus 2, alebo A rovná sa 1, B rovná sa 2, A plus B, A deleno B. Všetko funguje, 20 krát pi je 20 pi stringov. A ako vidíte, pamäť sa mi míňa už len tým, že vypisujem nejaké príkazy na obrazovku. Čiže pred chvíľou tam bolo nejakých 10 000 voľných, či zle. Skúsim takto. A vidíte, že obsadená pamäť sa mi zvýšila, ale potom zase nie je garbage collector a on to potom uprace. Mám tu potom takú LEDku, ktorá má tri farby v sebe a definuje sa takto. Mám to zapojené na troch pinoch A1, A2, A3. Keď to zadefinujem, tak mi začala červená svietiť. A skúsim si zadefinovať funkciu na vypnutie týchto lediek. Tam vidíte pekné príkazy, že R off, G off, B off, kde R, G, B sú vlastne jednotlivé farby. A keď teraz mám zadefinovanú funkciu off, tak ju stačí zavolať ako off a stlačím Enter a tada, LEDka sa vypla, čo je fantastická vec, pretože môžem priamo z terminálu ovládať fyzický svet. A už mi nič nebráni v tom ovládnuť Skynet a skonštruovať ho. Ďalej, čo tam mám, sú takéto dve tlačítka, ktoré si zadefinujem trochu komplikovanejším spôsobom, ale všetko je to vysvetlené na MicroPython tutoriáli. Takže keby ste sa s tým chceli potom pohrať, tak tam máte krásne tutoriály. Čiže dve tlačítka mám zadefinované, mám ich na pinoch B0 a B10. A tu vám ukážem najprv, že ako sa zapína, vypína LEDka programaticky, tak napríklad takto, že green on, zapla sa zelená, a keď dám green off, tak sa vypne blue on, blue off.
teraz, ak chceme fialovú, tak dám modrú a červenú. A. B, on. No, je to taká trochu fialová, ale vy to nevidíte. Neskôr bude aj fialová. Čiže zavolám opäť off. Teraz, na čo mi sú tlačítka, tak môžem vyčítavať ich hodnotu, keď stlačím. Tu vidíte, že hodnota tlačítka je 0, čiže tlačítko nie je stlačené. Teraz, ak stlačím obidve tlačítka, a jedno z nich bude mať hodnotu 1, čiže výborne, pustím tlačítko a je tam 0. To je základ vlastne práce s takýmito tlačítkami. A viem si tam zadefinovať aj funkcie, že ak stlačím tlačítko, tak zapni zelenú ledku. Ak stlačím druhé tlačítko, tu je, že zapni zelenú ledku. Ak stlačím druhé tlačítko, vypni zelenú ledku. Čiže toto, keď vykonám, tak mám dva callbacky a tieto callbacky by som si chcel zadefinovať takýmto komplikovanejším spôsobom, že ich napojím na tie tlačítka. Teraz, čo som práve vytvoril, je taký mini vypínač, zapínač pomocou dvoch tlačítok. Jedno tlačítko, keď som zapol, tak sa stlačil, tak sa zapla a druhé tlačítko vypla. Čiže viem ovládať ledku. Teraz, čo ak nemám na to, aby som si kúpil dve tlačítka, chcem to zapínať a vypínať jedným tlačítkom, tak si zadefinujem, že toggle je práve tá funkcia na prepínanie. Jedna funkcia prepne zelenú, druhá funkcia prepne modrú. A tým pádom dvomi tlačítkami môžem ovládať dva. Opäť pripnem tieto callbacky na tie tlačítka, vyskúšame, že či to funguje. Jedno tlačítko zapne modrú. Druhé tlačítko zelenú. Aha, to, čo práve vidíte, tak to je taká vec, že ak stlačíte tlačítko, a tlačítko vyzerá ako jednoduchá vec v hardverovom svete, ale ono sa to postupne skomplikuje tým, že sú tam mechanické časti. Vždy, keď sú mechanické časti, tak sa tam vyskytne nejaký problém. A teraz to, čo vidíte hore vľavo, je na osciloskope signál, že ak je, predstavte si, že tlačítko je vypnuté, ak je tam nejaké napätie, a zapnuté, ak je tam nulové napätie, čiže spínate do zeme. Keď pustíte tlačítko, ono tam má nejakú pružinku a tá pružinka môže na krátky čas, 2 milisekundy, niekedy aj dlhšie, oscilovať, alebo tam preskakujú nejaké prúdy. Čiže to, čo vidíte tu, že za veľmi krátky čas, ako keby sa vám zaplo, vyplo tlačítko strašne veľakrát. Čiže toto zapojenie dole, čo vidíte, to je takéto ten naivný prístup, nefunguje, lebo sa vám môže stať, že sa vám zapína, vypína náhodne. A napravo je taký obvod, ktorý funguje trochu lepšie pomocou odporov. Ešte sa tam pridáva kondenzátor a ten kondenzátor vlastne zamedzí tomu, aby sa toto dialo. Ale poďme ďalej s demom. A skúsime ešte jeden callback, že aha, to som si dal ako pomocnú funkciu. Prejdeme na trochu komplikovanejšie veci. Komplikovanejšia vec je gradient. A gradientom by som chcel ukázať, že viete si naprogramovať pomerne komplexné funkcie. Predtým, ale než prejdem ku gradientu, že čo chcem dosiahnuť. Chcem si naprogramovať stmievač osvetlenia. To je taká praktická vec, čo sa hodí aj doma a stojí to nejaký peniaz. Na to
sa kedysi používalo regulácia prúdom, ak sú žiarovky, tak menej prúdu, menšie svetlo, viac prúdu, väčšie svetlo. Ale LEDky sú digitálne, čiže pod určité napätie vám nebudú svietiť. Teraz ako na to? Používa sa PWM, čo je Pulse Width Modulation. Čiže hore vpravo vidíte diagram, že ak je to zapnuté, tak mám signál, ktorý trvá nepretržite. Ak je vypnuté, tak mám nulové napätie počas celej doby a medzi tým si viem nadizajnovať štvorcový signál, kde pri 50% časovom zapnutí a 50% časovom vypnutí sa mi zdá, ako keby LEDka svietila, ale ona sa v skutočnosti veľmi rýchlo zapína a vypína. Ak to nastavím pomaly, tak budem vidieť LEDku blikať a ak to nastavím rýchlo, tak budem vidieť, že ona svieti ako keby polovicu času, tým pádom polovičnou intenzitou. Ten obvod je naľavo a na to, aby som vedel regulovať intenzitu, si teraz zapojím potenciometer, čiže ako máte na vypínačoch na stmievanie takéto otáčacie koliesko. A tam vidíte dve LEDky, ktoré sú zapojené a ten potenciometer mi teraz bude regulovať to PWM. Ako to dosiahnem? Tak táto doska má v sebe zabudovaný analógový na digitálny konverter. Čiže zoberiem analógovú hodnotu, čo sa týka napätia. A napätie mi môže variovať od 0 po 3 V. Prekonvertujem to na digitálnu hodnotu od 0 po 4000. A potom to namapujem, že ak je 0, tak signál bude nulový. Ak je to 4000, signál bude jednotkový. A niečo medzi tým, ak je 2000, tak bude pulse width 50 na 50. To sa snažím spraviť tu. A teraz, čo na to potrebujem? Je tu nejaký časovač a ten časovač potrebujem na to, aby som vedel časovať. Dal som tam frekvenciu 1000 Hz, čiže 1 kHz. A tuto, ak vidím... Aha, tuto len zapínam gradient, takže aby som mu najprv ukázal, že čo robí gradient, tak si ho tam nadefinujeme. A skúsime ho zapnúť. Teraz, ak zavolám gradient takýmto spôsobom, tak ten gradient programaticky... Čakaj, skúsim to spraviť zároveň. Vidíte niečo, nevidíte? Ešte raz. Tu trochu zle vidieť na kamere, ale na tmavom pozadí by to mohlo byť vidieť. Čiže LEDka pulzuje, zvyšuje sa intenzita, znižuje. Potom... Čo viem spraviť? Fialovú farbu. Tentokrát je fialová, ale veľmi zle to je vidieť. Čiže opäť pulzuje. A... Teraz prejdeme k tomu, že idem tam zadefinovať analógový digitálny konverter. To je pomerne jednoduchá záležitosť. Zadám, že PIB ADC a mám tam ADC, pričom ak chcem vyčítať tú hodnotu, tak je to opäť veľmi jednoduché. Načítal som to do premennej value a keď ju chcem vidieť, tak mám tu ADC read, vyskúšame, či to funguje. Keď otáčam kolieskom, mám tu takéto koliesko otočné. Ak s tým potočím, tak vidím, že hodnota sa zmení. A teraz tuto mám nejaké pomocné premenné. A čo teraz idem spraviť v tomto kóde, že dám si loop, nekonečný loop, kde budem načítavať hodnoty z toho ADCčka. Potom viem zadefinovať šírku toho pulzu pomocou takejto premennej. A potom viem poslať ten pulz danej LEDke. Tak vyskúšame, že ako to funguje. A teraz mohol som nechať vypisovať ešte tie hodnoty, ale najprv takto. Teraz je to viac menej dobre vidieť. Točím potenciostatom a viem vypnúť, zapnúť, stmievať.
Čiže mám svoj ovládač stmievania. A teraz, keď chcem spraviť nejakú väčšiu zverinu, tak si viem variovať intenzity modrej a červenej ledky. Tým, že jednu zvyšujem a druhú znižujem. Tu ešte podstatná vec, ak chcem ukončiť kód, stlačím Ctrl-C a mám ho ukončený. Čiže teraz variujem je tam vidieť nejaká tá modrá, červená? No a teraz absolútna zverina, že ak chcem variovať červenú, modrú a zelenú, tak to bude definované takýmto veľmi zložitým kódom. Zdá sa to jednoduché, ale potreboval som na to minimálne 3 hodiny. Ale vidíte, že ten konečný kód je viac menej jednoduchý. Tuto, čo definujem, je sinusoidy, že ak mám nulu, od 0 po 100, tak jednotlivé ledky sa majú zapínať v sinusových vlnách, najprv 1, potom 2, potom 3, zhruba od 0 po 40, od 30 po 60 a od 50 po 100 takým nejakým štýlom. Ale ako vidíte, ono to nebude fungovať úplne dokonale, ale minimálne, čo to vie, prepínať farby. Čiže točím kolieskom a prepínam z červenej do fialovej, modrej, zelenej. Na záver, ak by ste si to chceli vyskúšať práve teraz a práve tu, to som vám naschvál neukázal na začiatku, aby ste sa nehrali celú prednášku, ale dávali pozor, ale teraz sa už môžete hrať. Je tu taký link, že micropython.org live. A live znamená, že si môžete naživo vyskúšať, čo ten kód robí. A keď si pozrieme nejaký príklad, tak viete napríklad spustiť hoci čo a ono vám to bude robiť rôzne veci. Sú tam pripojené servá, sú tam pripojené ledky, čiže môžete vyskúšať, ako to funguje a týmto smerom vidím, že pôjde budúcnosť. Viete spraviť tým pádom aj server a klient priamo na diaľku. Čiže ďakujem za pozornosť, pomaly končíme. Ak by ste mali otázky, som vám k dispozícii. Veľmi rád sa s vami porozprávam o hardveri a potom vám môžem ukázať aj, že takéto menšie vývojové dosky, čo sme robili. A len tak pre zaujímavosť, to už je úplný koniec. Tu sa dá na Micropythone naprogramovať demo, ktoré viete ovládať pomocou tlačítok a viete si tam naprogramovať dokonca aj fantastickú 3D grafiku. A alebo vykresľovanie kruhov, čo je nesmierne zložité na displej, ktorý má len kockaté pixely. Takže uvítam akékoľvek informácie o tom, že ako sa robí s grafikou, alebo ako robiť lepšie menu ako toto. Ale každopádne viete si naprogramovať za pomerne krátky čas aj hodiny, budík, hocičo. Čiže ďakujem za pozornosť, teším sa. Ďakujeme za prednášku. Zo skúsenosti vieme, že Andrejové prednášky vzbudzujú veľmi veľa otázok. Žiaľ, pre nedostatok času, teraz si dáme len jednu otázku. A ako sám Andrej povedal, tak on je k dispozícii. Určite vám ochotne zodpovie všetky ostatné otázky. Takže zo všetkých len jednu. Ktorú z dosiek s podporou Pythonu možno označiť ako najuniverzálnejšiu? Samozrejme tú našu, ale boli tu aj dopyty, že ako to
ako to kúpiť, zohnať. Najjednoduchšie je, že prídete na micropython.org a tam sa dajú objednať z Veľkej Británie. Ak sa nájde dostatok záujemcov, nám to vychádza, že vieme vyrobiť, ja neviem, 10, 20, 30 kusov, tak tá cena je o niečo málo vyššie, ale zase ušetríte na poštovnom, čiže to vyjde narovnako. Najuniverzálnejšia. Všetky sú rovnako dobré, ale táto má v sebe niektoré komponenty, ktoré nepotrebuje každý, čiže si obsadzuje piny. Čiže ak potrebujete viacej pinov, tak na to je tá naša doska lepšia. Ak menej pinov alebo akcelerátor, tak táto doska je lepšia. Čiže P-board by som veľmi odporúčil priamo z ich shopu. A tak. Dobre, ďakujeme teda.